ty potrebuješ stroj, odkladaš každý rok, nedostaneš dotáciu, nedajú ti úver, ale ten stroj chceš. My so svojím tímom pomáhame v tomto prípade a poskytujeme ľuďom možnosť kúpiť si stroj za férové ceny. Či už potrebujete báger, minibáger, nakladač, čielny, teleskopický, buď šmíkom riadený nakladač, buď potrebujete traktor alebo asfaltovú techniku. Našou úlohou je naučiť vás kúpovať stroje za férové ceny a toto je cesta aukčných portálov. My nemáme žiadne skryté poplatky. Cena, za ktorú sa vydraží stroj, je vaša cena. My zarábame z toho, že sprostredkovávame vám proces, ktorý sa nazýva dražba strojov v aukčnom portáli. Preto ak máte záujem kúpiť si stroj oveľa lacnejšie, tak mi napíšte a ja vám poviem, ako na to.